Čo pre nás znamená automatizácia? Je to cesta, ako napredovať. Sú to inovácie, ktoré prinášajú pokrok a pomáhajú nám uspieť na globálnom trhu. V špecifických podmienkach výroby svetlometu je opakovateľnosť automatizovaných procesov pridanou hodnotou pre finálny produkt. Výzvou sa pre nás stala eliminácia ľudského dotyku s dielmi, odburanie nadbytočnej manipulácie a balenia, objektívne vyhodnocovanie dekoratívnej kvality dielov. Naša vízia o manipulácii s dielmi, náhodne umiestnenými v priestore alebo v balení, nás priviedla k využitiu vedomostí z oblasti optickej kamerovej kontroly, umelej inteligencie a princípu triangulácie. V súčasnosti máme implementované množstvo kolaboratívnych aplikácií, ktoré umožňujú bezpečnú spoluprácu človeka s robotom. Od aplikácií jeden korobot, jedna operácia sme postupne prešli k náročnejším operáciám, ako je manipulácia medzi viacerými stanicami, lepenie dištančných elementov, informačných štítkov a ďalšie. Plne automatizované bunky zaznamenali tiež výrazný progres. Automatická montáž tesnení alebo automatické balenie komponentov pri vstrekolisoch v rámci konceptu predvýroba bez ľudí. Samozrejmosťou je tiež automatizácia podporných procesov. Na zásobovanie liniek nakupovanými komponentami používame automaticky navádzané vozíky, tzv. AGV. Implementáciou najnovších technológií sa snažíme zvýšiť svoju kvalifikáciu a zároveň sa snažíme zvýšiť efektivitu samotnej výroby. V rámci automatizácie sme podporili výrobu tým, že sme implementovali veľa zaujímavých aplikácií, ako sú napríklad presné odoberanie a vkladanie komponentov, transport medzi jednotlivými procesmi, respektíve stanicami, odoberanie dielov z dopravníkových pásov alebo vibračných podávačov, a samozrejme aplikácie, ako sú napríklad automatické rezanie PCB dosiek. Ďalej máme rozpracované ďalšie koncepty nových technológií, ako sú napríklad koncepty novej generácie baliacich systémov s využitím automatických optických systémov. Všetky týmy sa snažia čo najefektívnejšie využiť dostupné technológie a zdroje. Vo finále je pre nás kľúčová samotná spokojnosť zákazníka, bezpečnosť a kvalita vyrábaného produktu.